Takže vítam vás v novom videu, dneska budeme mať Battle Age, dajte like, odber, ale my môžeme ísť na to. Takže hneď tak z začiatku sme na mape, kde môžeme kliknúť Battle 1, takže budeme bojovať ako prvý. Takže tam hore sa nám načítavajú mesa. Za 3 mesa si budeme môcť kúpiť tohto tu typečka, ktorý má palicu, ktorého pošleme. Tak môžeme aj zavádzať, ktorý bude bojovať proti týmto, takže tak, oni sú si vyrovnaní, pretože tak môj je lepší, ale chcel som povedať, že sú si vyrovnaní, ale pretože sme v tej istej dobe, čo je kamená, on má jaskyňu a ja mám tiež jaskyňu, takže proste sme si vyrovnaní. A cieľom tejto minihry je sa dostať až na tú najvyspelejšiu dobu, čo je dnesná. Ale myslím, že sa mi to nebude dariť, keď tu zatiaľ som sa nedostal ani k nemu na jeho poličku. A idú mi to tie mesa strašne pomaly. On mi teraz zničil moju jaskyňu mi zničil. Ale to podľa mňa bolo schválne, pretože tu máme upgrady. Tam, kde sa upgrademe toto, tak máme upgrady a ideme zase bojovať. Teraz som rýchlejšie nabíja meso, takže môžeme mať výhodu. Tak, a ideme proti nemu zase a sa mi rýchlejšie nabíja meso, takže to bude proste už lepšie. Teraz by som mohol ísť pomôcť hneď s ďalším. Hneď už ide ďalší, takže som teraz v presile, dajme tomu. Tak, už idem dopredu. Takže cieľ tejto minihry cieľ tejto minihry už poznáme, takže budeme pomaly ničiť, keby som najradšej ich rýchlo ničil. Ale rýchlo to nepôjde, pretože on už má tú typu, ktorý hádže kamene a hneď za ním ide typek na dinosaurovi. Typci, ktorí hádžu kamene, sú docela OP. Takže my budeme si čo najviac spawnovať týchto tu cavemenov, ale stále sme boli zničení a za stále sme mu nič neobrali. Ale teraz máme ďalšie peniaze, takže ideme do basky, takže si zase upgradneme. Všetko som to dal do rýchlejšieho mesa. Takže neviem, či to bola dobrá investícia. Takže my ideme už tam rovno útočiť. A hneď teraz budeme môcť ďalšieho. Tak. Máme ďalšieho. A už ideme dopredu. Tak, pomaly sa dostávame čím viac dopredu. Takže podľa mňa je docela dobrým cieľom si iba zrýchlovať rýchlosť tých mes, lebo keď budeme mať veľa mesa, tak proste budeme ich tu dávať jeden za druhým a teraz sme už hneď tu pri jeho bejske, tam kde môžeme buchať, skákať a ničiť. Zatiaľ, čo sa na to nikdy nepodarilo, ale on už si zobral toho svojho kameňo, hádžaca, takže nám to nepôjde už tak rýchlo, takže budeme musieť zase upgradovať, takže toto určite prehráme, keď už ide tento dinosaurus, ktorý nám uberá polku hapok jedným hitom a my už to za chvíľu prehráme jedným hitom. Tak, zase 96 si berieme tu nejaký peti. Neviem čo to je, ale vezmem si ju, keď mi to bude dávať upgrady. Battle 1 som to nechcel, takže neviem čo budem robiť, ale môžem to vyskúšať zo začiatku, možno že lepšia taktika bude lepšia, takže budeme útočiť. Budeme posielať týchto so palicami
Mačka by mi mohla pridať nejaké upgrady, ktoré by mňa dostali viac dopredu, aj keď to pochybujem. A my už ideme rovno dopredu. Mačka za mnou poskakuje a my už berieme ďalších. A už sme zase tu a teraz sa spawne tu ten s tým kameňom. Áno, a už zase to prehrávame, pretože on ani nestihne priblížiť k nemu a už je mŕtvý. V Robloxu. A už tu máme tohto tu dinosaura, takže nám to vôbec nepôjde. Tak, posledného a to bude všetko, čo asi túto výšku zvládneme. On nás zase zničí na jeden hit. Berieme ďalších 96. Teraz neurobím tú istú chybu. Tak, idem tu. Upgradenem čas. Mohol som si kúpiť nového toho, ale podľa mňa čas je cesta. Čas je cesta. Už budeme mať ďalšieho. Prvého, skôr než on, to je docela dobré. Z toho, čo my už ideme rovno, tak on nič nevedel, tak vyberieme už ďalšieho. Z toho, čo on stále má jedného, už má dvoch, ale tak. A ideme dopredu už so dvomi. Tento sa dostane rýchlo dopredu. Tak ideme viac a viac. Na ňo útočíme. Takže čas je cesta. Už sme traja, 4. Teraz príde ten s kameňom. Takže si musíme dať pozor. A prvýkrát sme ho hitli, to je oslavná chvíľa, takže budem tancovať celý čas. Robím si srandu. Musíme teraz sa hlavne nezdať, keď už ho hitujeme. Aj keď už po nás vystartoval tento, takže to môžeme zdať. Ale ja sa nezdávam, takže budem stále dávať, aj keď tento, aj keby, že som ho stihol zničiť, tak to podľa mňa nestihnem, pretože hneď za ním idú dva s kameňmi, takže to nedám. Aj keby som ho mohol zničiť, keď som pri tom tak blízko, dostal by som také peňažky, ale nestihol som to, takže my máme viac peňazí, tak, a budeme čas, hapka na jedno a ideme zase bojovať prvý fight. Stále som sa nedostal ďalej, ale zatiaľ čo on nič nemá, tak my už máme. A tak to budeme pokračovať ďalej. Možno, že to nie je najlepšia taktika, jak to vyhrať, ale podľa mňa to docela bude. Tak, posielame ďalšieho. Tak, ďalšieho. Máme už 48 peňazí zobratých. A zase už ho budeme hitovať. Teraz ešte nie, ale potom to už áno. Tak a už ideme v plnej sile. Máme ďalšieho. Tomu sa mu spavnul tu s kameňom. Ale máme tu dvoch, čo minule sa nám nepodarilo. Tu bol iba jeden. A už idú ďalší na pomoc. A už prišiel tento tu dinosaurus. Takže musíme najlepšie, kebyže som mohol tak stať zaútočiť na toho s kamením, pretože to je strašne ťažké tohto tu dinosaura zničiť, keď tamten nás furt zozadu zničí ešte predtým, než sa k nemu môžeme dostať. Aj keď dobrá taktika by bola zaútočiť na tohto, aby sme mali viac peňazí, ale zase sa nám to nepodarilo. Zbrali sme menej peňazí, takže my ideme ďalší battle, tam kde spravíme skoro to isté asi. Tak, že sa nám to teraz podarí, ale hlavne aby sme mali nejaké peniaze na ďalšie levely. Tak, keď by to bolo také, že
ten, kto nás tam furt ničí, ten dinosaurus, keby išiel iba trošku neskôr, by to bolo oveľa lepšie, než keď chodí tak skoro. Aj keď on má 500 hapok a my máme iba 5, takže to podľa mňa nie je tiež nejak postivé, keď ja som teraz sa joinul, ale to je asi jedno. A keď tak rozprávam, tak vy tiež môžete do komentáru dať napísať, sice nebudete rozprávať, ale môžete napísať, čo ste robili, alebo neviem čo. Takže my budeme stále útočiť. Tak. A už nás idú ničiť do svojich posilov. A keď teraz by som to mohol dokázať, ja viem, že to hovorím docela často, ale mám ten pocit, že teraz je ten čas. Ale áno, tento je už vpredu, takže budem útočiť po tomto. A nestihol som to, nie, skoro. A bereme peniaze. A myslím, že teraz, keď kúpim toto a toto a dám Battle 1, tak teraz by som to dať mohol. Len poslám jedného tohto a hneď za ním toho kameňa, ktorý hádže proste kamene. Budem ho volať kameň a tohto palica. Kameň a palica. Tak, 5 a už ide hádže z kamení. No, hádže kamene. Takže toto je docela dobrá taktika, aj keď na dinosaura stále určite nebudeme mať. Aj keby sme ich tu mali, neviem koľko. Spomínam si za chvíľu ďalšieho kameňa, pretože palice nemajú šancu tu vyhrať. Tak, ďalší kameň. Teraz sme vpredu, už prišiel ich kameň, ale náš už ide tiež. Palice tiež už spawnujem. Myslím, že tohto by sme už mohli zničiť, keď máme týchto kameňov, ale oni majú toľko málo hapok, co tí, ktorí hážu kamene. Som myslel, že majú viac. Teraz budem hádzať iba týchto za 3, aby som ho mohol tohto prvého zničiť, pretože keď budem čakať, tak ho nezničím. Mám pocit, že no áno, tohto sme porazili. Ešte tohto jedného a tento bude zničený. Áno. Máme 200 za túto wavku, ale ďalej už sa pozrieť nemôžeme. A hneď za tými tu dvomi ide tento, takže budeme musieť veľmi upgradovať. Tak. Toto je všetko, čo zatiaľ môžeme. Tak, beriem palicu. A hneď za ním kúpim kameň. Tak, hádžem ho tu. Tentokrát som sa dostal nejak dopredu. Už po ňom hádžem kamene. Tak. Teraz si vezmem tohto ďalšieho kameňa, počkam si. Predtým som nečakal, možno, že to bola chyba. Aj keď chyba je v tom, že nemám skôr nič kúpené, upgradované, tak. Takže už ide kameň. Za ním ide palica. A počkám na ďalšieho z toho kameňa. Pretože tí s kameňmi sú docela silní. Tak, mám pocit, že ten... Tak, musím rýchlo ešte jeden hit, aby som mal viac času na tamtých vzadu. Tak musím týchto s palicami. Škoda, že sme tohto tu nezničili ešte predtým. Tohto tu zase zničíme. Myslím, že by sme ho mohli zničiť, áno. A podľa mňa môžeme ešte ísť na tohto kameňa. Keď sa budeme snažiť spawnovať ich tu čo najviac, tak by sme ho zničiť mohli. Ešte predtým, než príde, tak nič, nevadí. On prišiel, takže už sme zničení. Áno, takže to nevadí. Toto hra je na 100% na dlhšie časy, pretože nemôžem to
teraz tak hrať dlho. Čiže keby ste si túto hru chceli zahrať, tak sa volá Battle Age, bojové roky, myslím. Áno, môžem to tak povedať. Takže z tohto videa to bude všetko. Dajte like, odber a zatiaľ čau.